redăm acum. Means that was not a trial, was a political operation, and they made the coup d'etat. Nie je to súd, je to politická operácia. Oni urobili prevrat, nie ja ani rumunskí voliči. Máme radi našu krajinu, hlásime sa k našim dejinám a napokon uspeli sme v tom. But nevertheless, that the system it's very precautious in order to... Ale napriek tomu systém je veľmi obozretný, aby pustil niekoho, kto nie je súčasťou tohto systému k moci. Leave, in fact, someone who is not part of the system to be on the power. Honestly speaking, I don't know how they react. Úprimne vám poviem, nevedel som, ako budú reagovať, ale bol som si absolútne istý, že reagovať budú. Nemohli nechať situáciu len tak a uznať, že prehrali. Vyhrali sme a oni prehrali. Preto to nemohli akceptovať. Viac obvinení. Hlavné z nich je, že som ohrozil demokraciu, že som ohrozil ústavný poriadok a že som sa pokúsil zorganizovať štátny prevrat. Vyhral som prvé kolo a mal som urobiť prevrat. I tried to do a coup d'etat myself, which I won. I won, but To je smiešné. Vďaka tomu, že som robil veci, ktoré nerobil nikto predo mnou. Prihovoril som sa Rumunom s tým, že majú slobodu, že je to na nich. You can do whatever you want in the limit of the law for the campaign. Povedal som iba môj slogan, že sme v tom spolu, že ide o potraviny, ide o vodu, ide o energie. To bol môj program. Presne tak. Zdôrazňoval som morálku, lásku k zemi a čo je najdôležitejšie, suverenitu. And the most important was based on our sovereignty. In a sense that we are here, we are the owner. Táto zem patrí nám. Nám patria prírodné zdroje. My rozhodneme o našej budúcnosti. Nikto iný, nikto z cudziny. My. A to bol najdôležitejší bod. This was the main important point. First of all, the Romanian people is a Christian people. V prvom rade, my Rumúni sme pravoslávni kresťania. Pre mňa je teda nemožné byť rasistom z definície. V každom prípade chcem povedať, že nemajú na tie obvinenia žiadne dôkazy. Je to smiešné. Pokúsia sa ich vymyslieť. V každom prípade chcem povedať, že nemajú na tie obvinenia žiadne dôkazy. Je to smiešné, pokúsia sa ich vymyslieť. V momente, keď uspejete so suverenistickým programom, tak ste pre nich fašista, rasista a antisemita. To sú rovnaké obvinenia, plus minus, akým čelil prezident Donald Trump. Je to copy-paste, iba zmenili meno na Georgescu. Poprvé, nemám žiadne väzby na Rusko. To poprvé, chcem to opakovane zdôrazniť. A po druhé, oni mali plán, aby podporou mojej kampane niekoho oslabili a tým pomohli svojmu kandidátovi. Ale v tomto momente, keď podporili mňa, a to sa spojilo s tým, že ľudia vedeli, že môjim programom je skutočná suverenita štátu, že reprezentuje tradície, úctu k zemi, poľnohospodárstvo, prírodné bohatstvo. Ľudí to ešte viac zaujalo a oslovilo. With the ground, in fact, as agriculture and our natural resources, the people, they were more attracted. Sovereignty, suverenita, sloboda, nezávislosť na naše tradície. Je to naša zem. To znamená, že suverenita je to najdôležitejšie. My máme v rukách náš osud. Nikto to nemôže urobiť namiesto nás. I am the owner and I have the power to establish my destiny. Nobody has this position to do something instead of me as people,
Pre mňa nie je na prvom mieste len Rumunsko, ale Rumúni. Všetko pre blahobyt ľudí. A to je vtedy, keď ekonomika funguje, keď majú ľudia prácu, perspektívu. Áno, až príliš sa pozeráme na západ alebo na východ. Viac by sme sa mali pozerať aj na seba, navzájom. To look one to another as countries. And the direct cooperation is an axis between Bucharest, Bratislava, Budapest. Potrebujeme viac spolupráci schopných. This for the future, in a sense, to demonstrate that we don't have to wait permanently to other foreigners to give to us a help or a piece of sense or whatever, in order to instead, to work ourselves for our own future. Who should be the leader? Kto by mal byť na čele tejto zmeny? Rumunsko to dokáže. Dokáže to, pretože dokážeme integrovať to, že budúcnosť patrí patriotizmu. Význam majú nerastné suroviny, ktoré dokážete zabezpečiť pre svoje národy. A tiež potraviny, najmä obilie a zásoby vody. Rumunsko to má vo vysokej kvalite a dokážeme sa o to podeliť s našimi priateľmi. Quality of water can be shared with our friends.